Málo kto pozná tento praktický domáci nástroj, ale je naozaj užitočný. Umožňuje na prvý pohľad zistiť, či je batéria nabitá a či sa ešte dá použiť. Často sa nám doma hromadia batérie a ich vyhadzovanie bez toho, aby sme si to uvedomili, je skrvúce a navyše zbytočné plytvanie. Tento tester batérií meria všetky typy batérií. AA, CD, gombíkové batérie a dokonca aj 9-voltové batérie. Funguje okamžite, presne zobrazuje úroveň nabitia a zabraňuje tomu, aby ste omylom vyhodili batérie v perfektnom stave. Ideálny pre domácnosť, kanceláriu alebo dokonca dielne a remeselné dielne, kde sa batérie používajú často. Kompaktné, praktické a veľmi ľahko použiteľné, toto malé zariadenie šetrí čas a námahu a pomáha vám efektívne organizovať batérie. Každá domácnosť by mala mať jeden, aby batérie zostali nabité, aby sa znížilo plytvanie a aby ste mali vždy po ruke batérie, keď ich potrebujete.